Na ulici Hviezdoslavovej v Novom meste nad Váhom nás čaká kvitnúca jar. Mesto v spolupráci s technickými službami začali projekt, kde došlo ku výsadbe zmesi cibulovín, kvetín, 7 druhov cibulovín, krokusy, modrice, tulipany, narcisy, ktoré skrášľia a rozradosnia jar v Novom meste nad Váhom. Toto divadlo farie bude samozrejme závislé na počasí. Od februára zhruba do konca mája, kde ako prvé teda sa ponúknu na obdiv krokusy. Ja zároveň si dovolím poprosiť novomešťanov, aby vlastne medzi ulicami Hviezdoslavov v tom stredovom pase cez zeleň, aby neprechádzali už ani v dnešnej dobe z jednej strany na druhu, nech využijú prechod, aby sa zbytočne nezničil aj ten trávnik. Samozrejme, jedným človekom sa to nezničí, ale viete, keď tam prejde niekoľko desiatok, stovák nôh, tak môže prísť. V súčasnosti vidíte, že ten trávnik v strede je trošičku nadvihnutý. Je to kvôli tomu, že teda boli tam vsadené tie cibuloviny, následne technické služby urobili zálievku, aby sa ujali. A budem rád, aby sme sa spoločne tešili. Novomešťania sú rozumní ľudia a vedia, že sa tieto okrasné kvety trhať nemajú, ale predsa len... Aj keď to bude pekné divadlo farebné, aby to divadlo nechali pre oči všetkých, aby tam nedošlo vlastne k tomu takému natrhaniu z kytičky, z lásky pre niekoho ďalšieho. Takže nech sa tešíme dlho z toho, čo budeme mať. My vás samozrejme budeme informovať už pri prvých púčikoch. Radovan Masár, Televízia Pohoda.